Dámy a páni, vítam vás pri prezentácii svojej recenzie Funny Junk Comics Editor. Na tejto stránke si môžete vytvárať svoje vlastné komiksy a ja by som rada chcela skrátke priblížiť, ako s touto stránkou robí. Na začiatok si klikneme na šípku, ktorou sa nám vyroluje okienko a tam si môžeme vybrať rôzne typy ksichtov, alebo postav, alebo tvári. Môžeme si vybrať je tu rôzne ženské, šťastné, klikneme na šťastné napríklad. Klikneme na tú postavičku, máme tam veľa tých postav, tak ksichtíkov. Klikneme na jednu, ktorú chceme, premiestnime, môže sa premiesňovať hoci kde, môžeme ju zväčšiť, zmenšiť. Takže teraz klikneme na panely, môžeme buď zväčšiť počet panelov alebo zmenšiť počet panelov. A takisto môžeme zväčšiť zase, to je zvislé zväčšenie panelov, zvýšenie alebo zmenšenie. Potom tu máme štetec, môžeme si vybrať hrúbku toho štetca, či chceme tenký, hrubší, alebo aký chceme. Potom farbu toho štetca, môžeme buď ružovú, alebo zelenú, alebo akú chceme. Vyberme si napríklad modrú, teraz niečo nakreslíme, alebo čo chceme. Tak, potom dajú sa tam aj vložiť text, hoci čo nás napadne, to samozrejme ku komiksom patrí. A nakoniec môžeme aj pridávať rôzne obrázky, že my žiadne nemáme, čiže to dnes nebudeme robiť. Nakoniec môžeme tento, čo sme vytvorili, komiks, uverejniť, uložiť a uverejniť, aby ho videli aj ostatní ľudia. Samozrejme, ako tu máme záujem. A toto je koniec mojej prezentácie. Ďakujem za pozornosť.